komov. Borbro, to je jedno. Zložuj to prezvisko. Komov, že? Možno, áno, ne? Si to nezjedol, čo som ti prihral? A vtedy, keď som mu volal však o druhej rány nezdvíhal. Ti to svieti na červeno. Ty kokšo je pol štvrtej. Čo bude svítať? Po pol minúte. Od okola. Ráno 38 miliónov neprijatých hovorov. Čože bude, však je pol štvrtej, ty kokos. Však to stáva väčšinou, nie? Čo? Ešte len 10:30. Lebo to on už stáva o také ja už vidím, že budem po svetle domov tady. Ešte len 3 Hádam by si nechceli zatmiť, ešte ťa niekto ukradne. Kokos ešte len furt je pol na obed. Ešte furt je len oné pol na obed. Dobrý deň, pán Stanislav, neruším vás teraz. Vy ste si objednali prevodovku u nás, nie je to tak? Ako? Počujeme sa? My si týkame? Kokos, ty máš moje číslo vložené? Buzeran babský. To ako si ma poznal podľa hlasu? Kto by teba nepoznal tu? Kde si? No tak dojdi na Dmitrijevovu 19. Ty si v piči? Čo je? Za bojnicami, však to máš kúsok. Nech sa kokot vyjadruje slušne. Však dojdi, normálne dojdi. Čo tam robíš? Lovíš ryby? Že chceme pstruha pečeného. Ideš tam, či ideš odtiaľ? No tak dojdi sem. Na čo tam? Dojdi. Že kapra alebo lososa. Musím končiť, lebo je veľa policajtov všade. Pičovina, nie sú nikde. Nikde sú, není, teraz došli chalani. Od Nového Mesta až Od Nového Mesta neboli, jedna nikdy hliadka. neboli policajti. Dojdi sem. Ti vrajím, že som za bojnicami, ja to neviem, bratia, mali ste skôr zavolať. Ja som bol v Novom Meste a otočil som sa sem. Dojdi. Nerob zagorku a dojdi. Čo? To je chuj. A on ma prekúkol, on ma poznal podľa hlasu. Kto by teba nepoznal podľa hlasu. Čo ty máš za záber? Kolejnica. On mi normálne doslovne povedal... Ne, ty budeš kolejnica, takisto ako ja, len oni povedia kolejnica. Ty kokos, normálne, z toho vyčarované. Ja viem, máš moje číslo? Nie. Vyvrteľ ťa. Včera som tiež išiel kolajnica.